Dnes je deň oh. Čoho? Deň oligarcho. Každý minister má svojho oligarchu a musí sa o ňo starať. Čo je veľa, to je veľa. 5 hodín ma vláčil po galériách. Ja som ho musela masírovať. Pochop, bez toho to na Slovensku nejde. Bez čoho? Bez peňazí. Dlhý. Chodím si na golf. Široký. Poľovačky. A bystro zraky, nie? Nie, Kašťák, ten je cez umenie. Ministri. V útorok o 22:40 na Jojke.